Jedno osudové stretnutie. Hej! Je tvoj. Dokáže obom. Stretol som dievča, táto je iná. Nikdy predtým som nič také k nikomu necítil. Navždy zmení život. Jeho jazdenie sa skončilo. Toto je môj život. Nemôžem sa dívať, ako si ho ničíš. Romantický príbeh. Je to 8 sekúnd. S tým dievčaťom si mohol byť celý život. Najdlhšia jazda. V pondelok o 20:10 na Pluske.